Čo hovoríte na súčasnú situáciu plochej dráhy? No, tak mrzí ma to, ale no, biznis je biznis. Akože mrzí ma to, že to tak dopadlo. Mám, aj muž je bývalý plochodrážnik, vyzná sa do toho. Aj jeho to trápi, ale my s tým nič nespravíme. My sme asi veľmi slabí na to. Myslíte si, že auta by mali jazdiť na tej dráhe? No, keď poviem svoj názor, tak nahnevám polovicu ľudí, hej. Ono je to také, že 50 na 50 a keď jazdí, tak nech si to zacvakajú a dajú na poriadok. Ale neviem, nevyznám sa do toho až tak, aby niekto nepovedal, že premudrená. Takže. Mrzelo by vás, keby sa plocha dráha Žarnovici úplne zrušila? No hej, určite, lebo trošku to drží mladých ľudí na úrovni, že majú sa čomu venovať, nemusia tam na tých špinavých hlavičkách parku vysedávať a majú trošku motiváciu. No, nevedela som, lebo však tu nežijem v Žarnovici, ale dneska som to akurát pozerala v panoráme, takže je to podľa mňa zlé, lebo tu konečne niečo bolo dlhé roky a neviem ani prečo sa to vlastne zrušilo teraz. Čo sa tam deje, vôbec neviem. Nevidím do toho, keď tu nežijem. No, dráha je veľmi poškodená a vlastne ste za to, aby auta jazdili na tejto plochej dráhe? Tak, ak sa majú zraniť, tak určite nie pretekári, ale bolo by to dobre, keby sa to dá dokopy. Pritiahlo to ľudí, Žarnovica sa trochu preslavila na Slovensku. A keby sa plocha dráha úplne v Žarnovici zrušila kvôli poškodeniu dráhy, tak mrzelo by vás to? Tak určite. Má to podľa mňa význam. Dlhé roky to tu funguje a teraz, keby sa nenájdu peniaze na tú opravu, tak by to bola škoda. Čo hovoríte na súčasnú situáciu plochej dráhy? Ja, už teraz je to... Není to už také, ako to bolo dakedy, že to veľmi to upadlo. No bola, kedy to bolo... Ozaj, no ako sme... ako chodievali Češi. Počkaj, nesem trochu ďalej. Češi, keď sem ešte chodieval, aj keď bola ako celoštátna táto, no, ak sa to povedalo na tej ploche drahé liga, tak vtedy to malo ako takú úroveň, ale teraz to už dosť veľmi upadlo. No, není to už tak, aj vidím, že aj tých divákov je o mnoho menej, ako bývalo. Keď to začínalo v tých 56. rokách, tak bývalo okolo tých 10 tisíc ľudí. No a teraz je to už není tak, veľmi to upadlo. Takže by vás nemrzelo, keby plochá dráha v Žarnovici zanikla? No, tak zase ja by som bol za to, keby mohla byť a že by sa to troška pozdvihol ten šport. Bolo to zaujímavé, no, ale už to nie, nemá to už tú úroveň, no, ako to malo. A mrzí vás, že je tá situácia teraz taká, a čo sa týka dráhy? No tak to hej, lebo upadlo to dosť a neviem, ako sa to ďalej bude vyvíjať, či to bude volať, či sa bude dať volať, čo s tým ešte robiť, alebo nie. Keď sa... A ste za to, aby autá na nej jazdili? Nie, lebo dosť im to už rozbili, predsi to stálo to dosť veľa peňazí, pokiaľ sa to spravilo tá dráha, no a takto, až to budú jazdiť tie drávané autá, tak to veľmi rozbijú. No tak je to smutné, pretože vlastne ľudia to majú radi a zvykli si na to a myslím si, že by vlastne nemalo by sa to akože ako zrušiť alebo tak, pretože ľudia to majú radi a akože je to dobré pre Žarnovicu. Myslíš si teda, že autá by nemali jazdiť na plochej dráhe? No, možno by aj mali, ale to závisí vlastne od ich dohody spoločnej s mestom a tak s tým klubom, ktorý to organizuje. Takže keby sa plocha dráha v Žarnovici úplne zrušila, tak by ťa to mrzelo? Asi áno, lebo tak je to už taká tradícia. A keďže to tu máme, tak je to akože dobre pre mesto aj pre ľudí. Takže asi hej, mrzelo. A teraz som už dávnejšie nebol, ale má to svoju históriu a osobne si myslím, že 60. výročie bolo nedávno, tak ocenili tých najlepších. Myslíte si, že autá by mali jazdiť na plochej? No tak z hľadiska ekonomického využitia tej plochej dráhy je to nutné, pretože je to viacúčelová dráha a mala by sa ešte častejšie využívať.
A v tom prípade, keď tie auta nejako poškodzujú tú dráhu, aj tak ste za to? No ale to by už malo byť otázka vzájomnej zmluvy, kde by sa navzájom dohodli, že poškodené časti v tú ranu odstránia a ekonomicky zaplatia, pretože to sa upraviť dá. Keby plocha dráha v Žarnovici úplne zanikla, tak by vás to mrzelo? To určite, to má svoju tradíciu a už celý svet Žarnovicu pozná aj z toho hľadiska, že je zaznamenaná na tomto úseku zaznamenaný veľký kus práce. No, čo som počula, že bola dosť zničená tá plocha dráha, tak myslím, že by to bolo výhodnejšie v zime organizovať. Ale nechodí vám tam, to by ste sa museli moju manžela opýtať. Nie som fanúšik zase taký, ale... Keby sa plocha dráha v Žarnovici úplne zrušila, tak by vás to mrzelo? Ale škoda by bolo už kvôli mladým, aby sa mali deti aspoň trošku angažovať. Ste za to, aby auta jazdili na plochej dráhe? No to určite nie, keď som videla v poslednej dobe to, ako po tých posledných pretekoch tá situácia tam bola, tak to je strašné. Ja si myslím, že tá plochá dráha by mala byť zachovaná len kvôli plochej dráhe, že tam tie auta nepatria, určite. A bolo by vám za ňou smutno, keby úplne zanikla v Žarnovici? Ale tak určite, ja nechodím priamo na tie preteky, ale sledujem to a určite je to taká dlhodobá tradícia, že to by bola veľká škoda, keby predsa len je to už tu roky.